gosh. Ľudia, je to tu. Práve sme pristali v Indii na letisku v Delhi a ja som úplne nadšená, úplne zvedavá. Ale Som úplne rozbitý. sme unavení, pretože sme cestovali veľa hodín od včera večera až do teraz, už je po obede. Plus nejaký časový posun. 9 hodín na Slovensku. A my máme Tu je pol druhej, alebo pol druhej. No a vlastne leteli sme do Ománu, v Ománe sme mali 3-hodinový prestup a teraz ešte do Delhi. A teraz ešte tu si musíme ísť povybavovať nejaké veci, SIM karta a tak ďalej, dostať sa nejako Nejaký biometric registration. na hotel Travelers. a tak. No my sa práve vezieme na hotel z letiska Uberom. Uber tu funguje celkom dobre, jednoducho a je to lepšie ako keď vás zastavia na letisku taxikári, lebo tí budú určite drahší, takže si vlastne viete pozrieť v aplikácii Uber, že kde majú pick-up point a tam pôjdete a odtiaľ to už ide veľmi jednoducho, ale to, ako sa tu šoféruje, tak to je crazy. Ešte, že som taká unavená, lebo inak by som sa asi bála, ale v tomto momentu už proste len chcem byť na tom hoteli. A vlastne z letiska do New Delhi je to asi 20 km, ale ideme to hodinu. Takže ďalšia zábavička. A tu sú kravičky na ceste. Počkaj, ešte tam bude. Ježiš! Ja odpadnem. My už sme sa ubytovali v Delhi a toto je naša skromná izba a naša kúpeľňa. Teplá voda tečie iba od 6 rána do 12 obeda. Takže sa osprchujeme zajtra. A za tento hotel sme platili, budeme tu vlastne 2 noci a 40 €, čiže 20 € za noc. A je to také, dajú sa tu nájsť aj lacnejšie, aj drahšie. Zlatá stredná cesta. Naše prvé jedlo v Indii, nepálske momo. Trošku nostalgie. Ideme k pálu. Ja, tešíme sa. To je, že absolútny chaos. Za mnou sa nachádza mauzoleum cisára Humayuna, ktoré bolo postavené v roku 1570 a táto hrobka vlastne bola inšpiráciou aj pre Taj Mahal. Je to obrovský komplex, sú tu záhrady, krásne, zelené, takéto vodné kanály všade dookola a no je to tu veľmi pekné. V hlavnej budove je viac ako 100 takýchto hrobiek z bieleho mramoru. A vlastne je tu pochovaná celá rodina
toho cisára Humayuna. ग्रीन ग्रीन में चलेगी आगे ग्रीन ग्रीन में इतनी मेहनत करी हम लोगों ने My sa práve nachádzame v Khan Market, to je vlastne taká luxusná nákupná pasáž, kde sú rôzne obchodíky, butiky a ja som si kúpila úplne dokonalé lanové šaty, strašne sa z toho teším. A práve sme prišli do Lodi Garden. To sú také krásne záhrady, asi len 10 minút chôdze od Khan Market. Proste jeden veľký chaos. No a toto je veľmi živá a rušná štvrť Pahargain, kde sme vlastne ubytovaní. Sú tu lacné hostely, hotely, lacné reštaurácie, je to tu totálne chaotické. A toto je vlastne main bazár, čo je hlavná ulica tej štvrti. Do tých reštaurácií sa vždy ide takto. Dali sme si prvý chod veg thali. Ty kokso. My už sa nachádzame v pevnosti Redford. Je to vlastne taká červená pevnosť. Kedysi tu sídlila celá ríša Mughalská a teraz je to vlastne symbol Indie. Každoročne sa tu oslavuje Deň nezávislosti. A sú tu zase také obrovské záhrady. Nekonečné. Sa tu dá chodiť aj hodiny. Wow, obchoďák. Ľudia, toto je vlaková stanica. No, ja sa pokrcam. My sa dnes presúvame do Agry. Deň sa nám začal už skoro, už kedy sme stávali o 6:45. No a doteraz sme vlastne behali tuto po vlakovej stanici. Zmetok, veľký chaos, stres. Ale nakoniec sme našli náš vlak. Asi po, neviem, 40 minútach, čo sme to tu hľadali. Takže sme radi, usadení už konečne a teraz nás čaká
asi koľko? Hodina 40 vlakom. A už budeme potom v Agre. Tak sme zvedaví. Dostali sme aj jedlo vo vlaku. Tak sa tešíme, slovenská natúra sa nezapne zadarmo. Takže toto je náš hotel, ktorý máme v Agre. Je to Double Tree by Hilton. Je to vlastne 5-hviezdičkový hotel. A takto toto vyzerá. Toto je kúpeľňa. A tu je vlastne už izba, takáto veľká posteľ. Telka, stolík. Ahoj. A toto je výhľad. No, my už ideme do Taj Mahalu. A stopli sme si šoféra na celý deň. My sme si vlastne ho objednali cez Uber a on jak nás vysadil pred hotelom, takže či nechceme akože na celý deň, že zaplatíme 1200, to je asi nejakých 12 € a on nás povozí po všetkých pamiatkách, ukáže nám aj nejaké miesta, kde sa môžeme najesť. A vlastne on nás takto napríklad teraz vyhodil pred Taj Mahalom a bude nás čakať, než sa vrátime, potom nás zase odvezie, zase nás bude čakať. Wow, to je wow. Taj Mahal je vlastne mauzoleum a je to jedna z najznámejších stavieb sveta a patrí medzi 7 novodobých divov sveta. Dal ju vlastne postaviť cisár pre svoju manželku a celý Taj Mahal je postavený z bieleho mramoru. A je toto úplne nádherné a on vlastne mení farby podľa svetla počas dňa. My sme tu teraz na priamom slnku. A ja som teda hlavne videla videá, fotky pri západe, kedy je tiež krásny, ale podľa mňa to má svoje čaro aj teraz. Proste wow, fakt je to krásne. Vstup do Taj Mahalu je 1050 a plus si ešte môžete priplatiť 200 rupí za vstup do mauzolea. Tam sa ale nesmie fotiť a natáčať, takže odtiaľ pre vás nemám žiadne videjko, ale tak išli sme tam. Po návšteve Taj Mahalu sme sa zastavili na obedík a máme chow mein, to je chicken chow mein a ja mám vegetable a ešte aj Trošku nostalgia. garlic naan. My sme teraz pri pamiatke Baby Taj a oproti Taj Mahalu je to fakt také baby. Ale sú tu opice v tomto parku, lebo pri Taj Mahale sme nevideli opice, tak sa tešíme, že tu sú. A oproti Taj Mahalu je toto oveľa kľudnejšie, není tu toľko ľudí. Je to tu tiež pekné záhrady, je tu aj táto pekná budova, čo ja viem, že asi tiež nejaké mauzoleum. A už pomaly aj tak slnko padá dole. Ale hlavne pozrite, tu je celá rodinka opíc.
Našou dnešnou poslednou zastávkou je pevnosť Agrafort. Je to vlastne obrovská pevnosť, ktorá stojí asi 2,5 kilometra od Taj Mahalu a dal ju postaviť ten istý panovník Shah Jahan, ktorý vybudoval aj Taj Mahal pre svoju manželku. A zaujímavosťou je, že potom, keď ho jeho syn zvrhol z trónu, tak ho tu dal uväzniť a musel sa tento panovník Shah Jahan pozerať 8 rokov posledných svojho života na tú stavbu, vlastne, ktorú dal postaviť svojej manželke z lásky. Je to zaujímavý príbeh a je to tiež obrovské, veľmi pekné. No, my sme práve prišli na hotel po celom dni chodenia. Mali sme teda osobného šoféra tuk-tuku a boli sme sa pozrieť na Taj Mahal a potom aj na Agrafort a na Baby Taj, čo je taký malý Taj Mahal, a potom sme išli do jedného obchodíku, kde mi teda Ondro kúpil šperk. Je to vlastne Black Star, sa to nazýva, a je to z kameňa, ktorý je priamo tu z Agry. A potom sme išli na večeru a asi sa pýtate, že prečo som takáto červená, tak tu vlastne v Indii začína sviatok Holi. Je to vlastne sviatok oslavy príchodu jary a oslavy víťazstva dobra nad zlom, a oslavuje sa tak, že ľudia po sebe hádžu takéto farby a balóniky s vodou a proste sú celí zafarbený, farebný. A toto začína o 2 dní, ale už aj teraz behajú deti, tak nás chceli zafarbiť. A za chvíľu ešte sa ideme pozrieť, že sa bude zapalovať oheň na uliciach. My to tu máme rovno pred hotelom, to je vlastne tak predtým, než začne ten Happy Holi sviatok, a tak uvidíme, že ako to tu bude. Toto je ešte nič, lebo to potom vlastne tí ľudia a asi aj teda my to budeme celí od tej farby, to ľudia vyjdú na ulicu, hrá sa hudba, proste hádžu po sebe farby a tak. Za nami už horí oheň a tým vlastne sa začal tento sviatok Happy Holi. Happy Holi! Dobré ráno, my už sme si dali raňajky tu na hoteli, teraz sme išli ešte k bazénu, trochu sa okúpať a ešte si oddychnúť, pretože o 12:00, čo je asi za 1,5 hodiny, máme check-out, ale nám sa tu tak páči, že sa nám fakt nechce odtiaľto ísť a zase do toho chaosu, ale musíme, lebo dnes sa presúvame z Agry do Jaipuru. Večer o 5:30 nám ide vlak, takže nás dnes čaká toto.
Mám to práv. Hello. No, my už sa presúvame do Jaipuru s takýmto vlakom, ktorý je spací. A tak toto tu vyzerá. Bože. Meškalo nám to asi Asi hodinu. a pol. Hodinu. No a teraz vlastne nás čaká 4-hodinová, či koľko, 5-hodinová jazda do Jaipuru. Hej, malo by to byť 5 hodín, ale možno to príde skôr, neviem, majú to tak divne značené. Každopádne sme radi, že sme v tom vlaku, lebo celé to bolo úplne chaotické. Klasika. No my už sa nachádzame v Jaipure na sviatku Happy Holi. Takže takto nejako vyzerá sviatok Happy Holi. Milión ľudí, všetci od farby, krík. A to je Zuzka, kto by ho nespoznal. A došli... Ty si tam úplne čierny. Došli sme naspäť na hotel sa najesť a chceli by sme si to umyť, ale asi to nepôjde. A možno sa tam potom ešte vrátime, len teraz je 12 hodín a už je vonku 33 stupňov. A tam je milión ľudí, fakt, že milión ich tam je. Takže je to trošku aj také náročné. No ale hlavne riešime, že jak dať dole tú farbu. Jej, vtačiky. Čiky. My sme si išli trošku oddychnúť od toho hluku a všetkého. A vlastne teraz sme v Central Parku, ktorý je tuto v Jaipuri. Je tu sranda, že sa to volá rovnako jak ten v New Yorku a takisto je to obrovský park. Tak sa tu ideme trošku prejsť a potom ideme, kam ideme? Na drink? Na drink. Na drink do jedného rooftopu, ktorý je tu poblíž. Tak uvidíme. No a takto sme dopadli s tými farbami. Proste, ježiš, to vyzerá, ako mám kníh. Bože, to sme akože už po sprche toto. No, išlo to dole trochu, ale stále sme úplne od farieb. A my sme vlastne ani neboli v tom najväčšom pekle, ako keby, alebo ako to povedať, že my sme odišli skorej, než sa tam všetci nahrnuli, lebo tam fakt už išlo milión ľudí. Ale aj tak sme schytali strašne veľa farby, no a potom Hlavne sme si... teda Zuzka, lebo s ňou sa všetci chceli fotiť. Ja, a ešte toto bola hrozná sranda, že oni sa s nami chceli fotiť a posielali aj rodičia svoje deti, akože to nech nám idú dať, že Happy Holi, to oni si vlastne naberú tú farbu a tak to vám dajú a povedia, že Happy Holi. A oni posielali tie svoje deti a fotili ich, akože ako nám to dávajú a proste všetci nás tam zastavovali, že sa s nami chceli fotiť, ale ja už som mala tú farbu, že také vrstvy na tvári, na hlave. V nose, všade. To už bolo fakt hrozné a to sme tam boli úplne na začiatku.
Takže sranda tento sviatok, no. A už to dúfam utichlo. Teraz už sa to tu. zvrtáva, teraz už je väčšina opitá. Hej, už sú opití ľudia Vy po veľa uliciach, tam ležia ležia. na zemi. Takže Je, malí psíčci tu sú. Ahoj. že po náročných, koľkých sme tu už ani neviem, 4 dňoch, No, aj viac možno už. sme dneska to poňali tak, že ráno sme sa boli vyblázniť s farbami, potom sme išli si dať šlofík trochu na hotel a teraz už len tak si vychutnať trochu kľudu. Našli sme tu rooftop, bar lounge, kde sme si dali pivo. Vychutnávame si západ slnka a trochu kľudu konečne. Konečne, no. A zajtra zase po pamiatkách a zase je ten chaos, ale pozajtra už letíme k moru, takže Konečne. tak si zase oddychneme. Ešte sme si dali aj takúto malú večeru tu, to je vlastne dalbat a garlic naan, to tu jeme stále, to je najlepšia vec. A toto je tiež taká nejaká placka, ktorú nám vždy donesú. No, my začíname s raňajkami na hoteli, takto v kľude, než zase pôjdeme do mesta, do toho chaosu. Dnes sme ešte v Jaipuri a ideme si pochodiť pamiatky a vlastne zajtra už poletíme k moru. Ale je strašne teplo, tak snáď sa to bude dať. A pozrite sa, čo máme na raňajky. Proste tu sú na raňajky stále také jedlá, ktoré by mohli byť na obed. Toto je polievka, ja som si dala len trochu. A toto je tiež také plnené, jakéby dalbátom, že v tom je šošovica a tak. Takže ja si dávam vždy trošičku, lebo no proste. No, Ondro už zjedol, ale toto je náš taký dvor, vlastne v našom hoteli. Tam je hotel a toto tu majú hrozne pekné. Ten hotel akože až tak pekný není, ale toto tu majú túto záhradku krásnu. Toto za mnou je Hava Mahal, je to vlastne palác vetrov a má vyše 900 okien, aby kráľovské ženy mohli sledovať život na ulici bez toho, aby ich niekto videl. City Palace v Jaipure je veľký kráľovský palác z 18. storočia. Dodnes tu žije kráľovská rodina a návštevníci tu môžu vidieť rôzne múzea, krásne brány, krásnu architektúru a najväčšie strieborné nádoby na svete, ktoré sú zapísané aj v Guinnessovej knihe rekordov. Jaipur je tiež známy ako Pink City, pretože všetky budovy v starom centre mesta sú postavené z ružového pieskovca a ružová v indickej kultúre symbolizuje pohostinnosť a srdečné privítanie hostí. Za mnou je vidieť jedna z tých dvoch najväčších strieborných nádob na svete, ktoré boli zapísané aj v Guinnessovej knihe rekordov.
a slúžili na prepravu posvätnej vody z rieky Ganga. No my po celom dni chodenia po pamiatkách sme sa zastavili zase ešte do nejakej rooftop reštaurácie a ideme ochutnať tradičné Rajasthan thali. Ukážem vám vo videu, čo to je. A dnešný deň bol úplne crazy a sme asi aj radi, že už je skoro u konca, lebo je to tu fakt chaos. Kto to nezažije, tak to nepochopí. To je proste samé trúbenie, všade vás každý otravuje. Nedá sa ísť minútu bez toho, aby po vás niekto niečo nechcel. Ale tak už sa tešíme, že zajtra ideme k moru a snáď tam bude viac kľud. Ale sme radi, že sme toto zažili, lebo je to fakt extrémny zážitok. A týmto by som asi ukončila tento prvý vlog, kde sme išli do Delhi, do Agry a teraz Jaipur. A v ďalšom vlogu uvidíte, ako ideme vlastne do moru, do tej oblasti Goa, do Palolem Beach a to bude zase úplne o niečom inom, takže nám určite dajte odber a budeme sa tešiť a vy sa tešte na ďalšie vlogy. No a toto je vlastne to jedlo Rajasthani thali. A Rajasthan je vlastne tento región, v ktorom sa nachádzame a thali znamená, že je proste viacero jedál na jednom tanieri a tým pádom môžeme toho viacej ochutnať. Takže ideme na to.